Deťom žijúcim v časti pod Kortinou pripravujú pracovničky Mestského komunitného centra program aj počas letných prázdnin. Aktivity komunitného centra sa zameriavajú nielen na deti žijúce na Kortíne, ale aj v Jadrane na Chrastekovej ulici či v ubytovni pod správou mesta v areáli bývalej STS-ky na ulici SNP. S deťmi si vyrábajú rôzne predmety alebo pripravujú pochuťky, napríklad z jahôd, alebo sa učia, ako si správne umývať zuby, aby tak predchádzali tvorbe zubného kazu, či aké sú zdravé potraviny a ktoré potraviny kazia zubnú sklovinu. Komunitné centrum pravidelne organizuje v osade pod Kortínou preventívne aktivity, ktoré sa uskutočňujú aj teraz v medziprojektovom období. Sú prázdniny, deti majú voľno, rodičia sú tiež dobre naladení, takže využijeme tú dobu prázdninovú na to, že si pozveme sem pracovničku alebo vedúcu útulku žiarského klpača, ktorá s nami spolupracuje už dlhšiu dobu. Riešime s nimi rôzne krízové situácie, keď sa tu vyskytujú túlavé psy, pretože my, keď sa pohybujeme v osade, máme s nimi také zlé skúsenosti, takže snažíme sa preventívne robiť takéto aktivity, aby sme predišli takým krízovým situáciám, kedy môže prísť k ohrozeniu nášho zdravia napríklad. 14. augusta v čase natáčania našej reportáže pozvali opäť aj správkyňu žiarskeho útulku Renátu Koržinkovú. Donesla nám dvoch psíkov, s ktorými nám predvedie, ako máme ich vychovávať, ako ich máme odmeňovať, ako sa máme o ne starať. A takisto aj preventívne nám povie, že ako majú sa o nich starať aj rodičia, nie len deti, ale deti sa s nimi väčšinou hrajú, takže teraz sa zamerala aj na rodičov, že rodičia vlastne budú vedieť, že čo majú, ako majú krmiť psíkov, ako sa majú starať o to, aby boli očkovaní. Proste tú starostlivosť, aká má byť. A keď bolo psíkom teplo, snažili sa ukázať, čo sa stihli v žiarskom útulku naučiť. Sadni, zostaň, alebo zvolíte nie, alebo fuj. Max sa učí na fuj. Fuj, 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 nesmieš. Keď toto komando pochápe, nesmieš, ej, fuj, chápe, tak ho použijete pri škekotu. Zaškeká a poviem, fuj, nesmieš. Kým mu dáva na vedomie, že ja to nechcem. Prečo by mal opakovať niečo, čo nechcem? Ale keď je ticho, tak ho odmením. Na to nesmíte zabudnúť, lebo veľa ľudí zakazuje, ale už nepochváli za to, čo chce. Znamená, príde mi náškeva a psík je ticho, tak idem k nemu, dobre si spravil, máš. Detičky dostali možnosť sa spýtať pani Renátky také svoje otázky, čo sa týka, že čím môžu krmiť, koľkokrát za deň majú krmiť, či môžu psíka nechať pusteného, či v tomto letnom období majú mu dať viac vody. Mala im možnosť ho nakrmiť, ona im ukázala, ako majú vychovávať na poveli, aby ich poslúchal, aby neštekal, aby im neutekal. A toto ich veľmi bavilo, hlavne tie lakotinky, ktoré im mohli dávať a tie psíky vlastne ich poslúchali a to sa im veľmi páčilo a povedali, že to vyskúšajú so svojimi psíkmi. Ako sa budem starať? Že máme im dávať jesť, máme im vyliečiť. Komunitné centrum, ako sme už spomenuli, sa nevenuje iba deťom. V ubytovni v správe mesta, tzv. STS-ke, spoločne s dospelými upravovali okolie, vyrovnávali terén, zasiali trávu a zasadili strom, či osadili a namalovali novú lavičku. Do konca leta majú v pláne ešte niekoľko ďalších aktivít, ktoré súvisia aj so začiatkom nového školského roka.